10. apríl 2020, tých Santovka, travertinová kopa, travertinovou dierou a tá diera, ani sa do nej nepozerajme, lebo je strašne zašpinená. Slušní turisti chodia tady auto a aj auta a motorky, je tu veľa hluku, čiže travertinová kopa, takto to tu vyzerá, voda tu nečečí ani z jedného kohútika. Takže drobná kôpa, kopa, kôpka, nejaké značenie tiež nie, no a ideme si nabrať tej zdravšej vody, zásaditej, antioxidantami, menej antioxidantov má. No, ale nie som na to expert, takže trošku aj zelené trávičky z tejto kopy vidíme. Ešte pohľad zo spodu, na travertinovú kopu, travertinovú dzíru. A hovorím, bez vody, niečo tu niekedy bolo, ale bohužiaľ. A to je celé z travertinovej kopy v Santovke. Pri ceste späť, zadvali na Dunajce, Štúrovo, Chlabu. A to je celé v tejto chvíli. Ďakujem za pozornosť.